Vitajte v systéme Humanet účtovníctvo. V tomto videu si ukážeme, ako vytvoriť koncoročné kurzové rozdiely a účtovnú závierku. Koncoročné kurzové rozdiely a účtovnú závierku vytvoríte cez voľbu Servisné úlohy, kurzové rozdiely a účtovná závierka. Kurzové rozdiely vytvoríte kliknutím na voľbu Kurzové rozdiely, zvolením číselného radu, do ktorého chcete zaúčtovať kurzové rozdiely pokladne a banky a určením dátumu kurzového lístku, ku ktorému chcete vypočítať kurzové rozdiely. Na výpočet kurzových rozdielov je potrebné, aby kurzový lístok z tohto dňa bol naimportovaný v systéme Humanet. Kliknite na OK. Systém vypočítal kurzové rozdiely pre pokladňu a banku a taktiež kurzové rozdiely na neuhradených alebo čiastočne uhradených dokladoch. Kliknite na Zatvoriť. Kurzové rozdiely boli zaúčtované do interných dokladov pre pokladňu a banku. Kurzové rozdiely pre pohľadávky a záväzky boli zaúčtované na konkrétnom doklade. Účtovnú závierku taktiež vytvoríte cez voľbu Servisné úlohy, kurzové rozdiely a účtovná závierka, účtovná závierka. Taktiež si vyberete číselný rad, do ktorého chcete uzavrieť účty a kliknite na OK. Áno. Účtovná závierka bola vytvorená. Zaúčtovala sa do interného dokladu. Zdroj vzniku je závierka. Sú tu uzavreté všetky účty. Alebo servisné úlohy, kurzové rozdiely a účtovná závierka si môžete taktiež vytlačiť zo stavu uzatvárania účtovných kníh. Kurzové rozdiely aj účtovnú závierku môžete odstrániť kliknutím na voľbu Odstránenie existujúcich kurzových rozdielov alebo Odstraňuj existujúce závierky. Kurzové rozdiely aj účtovnú závierku môžete odstrániť a vytvoriť ľubovoľne veľakrát. Viac informácií o kurzových rozdieloch a účtovnej závierky nájdete v príručke.